Kryštáľové krídlo za rok 2024 v kategórii Inovácie a startupy prichádza odovzdať konateľ spoločnosti Respekt Slovakia Dušan Guľáš. Dobrý večer. Dámy a páni. Dobrý večer. Vy sám veľmi úspešne podnikáte vyše 30 rokov. Možno keby sme sa vedeli vrátiť k vašim začiatkom. Bol nejaký nápad, nejaká idea, ktorú sa vám nie tak celkom podarilo zrealizovať, ale dnes sa nad tým možno už len pousmiete? Tak tých nápadov a myšlienok bolo toľko a dokonca aj nepodarených, že by sme tu mohli stráviť celý večer. Ale ja si myslím, že prekážky má každý a každodenne, ale netreba si ich všímať, lebo prekážky sú len určité strašné veci, ktoré vnímame vtedy, keď sa prestávame sústredovať na ciele. Takže neskôr trošku vadí to, že v poslednej dobe, ako keď porovnám tú históriu, takže sme akoby stratili takú radosť podnikania, že nedoprajeme si, že nejakým spôsobom nie sme šťastní z toho, že čo robíme, a preto by som zaprial všetkým nám tu, na čo sme v sále, ale aj doma pri televíznych obrazovkách, aby sme boli šťastní, lebo len šťastným ľuďom sa splňujú tie sny, po ktorých túžia. To ste veľmi pekne povedali. Tak dúfam, že to šťastie a radosť podnikania prinesie niekomu aj toto kryštáľové krídlo. Vy už máte pri sebe obálku. Prezrate nám, ako rozhodla porota pod vašim vedením. Ďakujem pekne. Takže laureátmi prestížneho ocenenia kryštáľového krídla pre rok 2024 v našej kategórii Inovácia startupy sa stávajú Andrea Martin Bazila. Gratulujeme. Andrea Basilová a Martin Basila úspešne bojujú s odpadom vo vyše 70 krajinách sveta. Okrem toho zamestnanci na nich prezradili, že ešte nikdy nezažili takú príjemnú atmosféru a toľko humoru, ako práve v ich firme. Veľká gratulácia. Vy už ste získali niekoľko ocenení a tak krásne ste o tom hovorili, že aj zo Slovenska sa dá robiť svetový biznis. Vy sami ste toho dôkazom. Čo pre vás znamená táto cena? Dobrý večer všetkým. Je to samozrejme veľké ocenenie našej práce. V súčasnosti však už skôr práce našich zamestnancov, ktorých je aktuálne už 160. Takže viete, pri tej firme, keď ju zakladáte, tak je to o tom drive a tak ďalej. Ale neskôr je to naozaj veľmi dôležité, ten výber práve v tom, že koho si do toho týmu pozvete, pretože v zásade je to celé o tom, aby ste dali priestor tým, ktorí sú lepší od vás v tých svojich oblastiach, pretože tí pritiahnu ďalších. A tak si myslím, že by to mohlo fungovať v každej sfére, pretože to je podľa mňa recept na úspech napríklad aj krajiny. Ďakujem pekne. Povedzte mi ešte váš recept na šťastné manželstvo a na úspešné podnikanie spolu. Gretka, Agatka, Dorotka, Vínsko, ľúbime vás. 4 strany som narátala? Áno, treba mať veľa detí, potom vám to pôjde. Niektorí môžu potvrdiť. A ja chcem povedať to, že som hrdý, že môžeme zo Slovenska vyvážať inovácie, nie zemiaky, ale normálne inovácie v digitalizácii. A fantastická podnika zo Slovenska. Máme takmer nulové dane, všetci hovoríme po anglicky a študenti prichádzajú z top slovenských univerzít do našich firiem. Ono je to vtip, ale ja dúfam, že o pár rokov, keď tu bude nejaký ďalší laureát, to bude pravda a musíme spoločne na tom makať, aby to tak bolo a potom budeme všetci úspešní, všetci spokojní. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, laureáti kryštáľového krídla, manželia, podnikatelia a rodičia 4 detí, to si naozaj zaslúži potlesk.